Vážení diváci, prajem vám pekný deň. Dnešnou prednáškou v Univerzite 3. veku sa presunieme k druhej časti Svätého písma, čiže ku knihám Nového zákona. Osobitne sa zameriame na synoptické evanjeliá. Evanjeliá sú určite najznámejšími knihami Svätého písma, a to nie len pre veriacich. Doktorka teológie Iveta Fides-Strenková nám dnes vo svojej prednáške objasní, prečo sa spomínané tri evanjeliá nazývajú synoptické, kedy vznikli, a ukáže ich vzájomnú spojitosť na vybranom texte. Prajem vám príjemné sledovanie. Milí poslucháči, dnešnou prednáškou sa presúvame k druhej časti Svätého písma, čiže k Novému zákonu. A budeme sa venovať prvým trom knihám. Evanjeliu podľa Matúša, Marka a Lukáša, ktoré nazývame spoločným menom synoptické evanjelia. Napriek tomu, že tieto spisy sú prvé v poradí novozákonných kníh, nie sú najstaršími. Tak ako iste viete, že niektoré z Pavlových listov sú staršie ako evanjelia. Takže túto hodinu by sme rozdelili do takých troch blokov. Prvé by sme sa venovali pojmu evanjelium a tiež vzniku evanjelií ako spisov. Potom by sme si vysvetlili, čo znamená synoptická otázka a prečo ich vlastne týchto evanjelistov Matúša, Marka a Lukáša voláme synoptické evanjelisti. A potom by sme prešli aj k vybranému textu, na ktorom by sme si ukázali túto problematiku, aby sme ho spoločne rozobrali. Takže termín evanjelium pochádza z gréckeho prekladu evangelion, dobrá správa. Tento pojem bol používaný aj v helenistickom a gréckom svete, čiže v profánom. A v čase Nového zákona nebol používaný alebo neoznačoval knihu. Označoval tak, ako to hovorí samotné slovo, alebo význam tohto slova, označoval posolstvo, zväzť, radosnú zväzť. Na označenie spisov bolo toto slovo použité až v 2. storočí. V tom gréckom a helenistickom svete rímskom mal význam, bola to dobrá zvesť spojená s vojenským víťazstvom. Čiže ohlasovala víťazstvo po bitke určitého kráľa. Alebo bola spojená s narodením prítomnosťou panovníka. Toto bolo dobré zvesti pre ľudí. Toto slovo nachádzame aj v gréckom preklade starého zákona, starozákonných kníh. A tento pojem môžeme nájsť v knihe proroka Nahuma v 2. kapitole v 1. verši. A tento text sa pravdepodobne stal inšpiráciou pre text proroka Izajaša 52. kapitola 7. verš. Tak ako to vidíme. Aké milé sú na vrchoch nohy posla blahozvesti, ktorý oznamuje pokoj. Posla, čo prináša dobré správy, ktorý hovorí Sionu, tvoj Boh kráľuje. Tieto texty, tak ako prorok Nahum, ako máme tu, a text proroka Izajáša, sa tiež spájajú s vojnou a s koncom asýrskej alebo babylonskej nadvlády. Čiže oznamujú tiež víťazstvo. A ako vidíme u Izajáša, táto myšlienka pokoja sa spája s ideou kráľovstva. Tvoj Boh kráľuje. Tieto pojmy sa vlastne nachádzajú, či už podstatné meno alebo slovesný tvár sa nachádza aj v novom evanjeliu, v novom zákone. Čo pojem evanjelium znamenalo v novozákonných spisoch, môžeme vidieť v liste svätého apoštola Pavla, v liste Rímanom. Ako tu máme vyznačené, že Pavol sa pokladá za služobníka a za apoštola, ktorý je vybraný hlásať Božie evanjelium. A toto evanjelium sa vzťahuje na syna. Čiže je o synovi, o Ježišovi Kristovi, a Pavol vysvetľuje alebo oznamuje túto zvesť a predstavuje Ježiša a jeho dvojakú identitu. Ježiša ako človeka, čiže hovorí podľa tela, pochádza z Dávidovho rodu. A podľa Ducha Svetosti je pokladaný za Božieho syna. Práve to Božie dielo Ježišovi Kristovi, ktoré Boh vykonal pre ľudí, je pre Pavla vlastne veľmi nosným
nosnou témou. Zvesť o Ježišovi Kristovi a hlavne jeho smrť a zmŕtvychvstanie sú práve touto radostným posolstvom, ktoré Pavol ohlasuje v cirkvách, do ktorých prichádza v Malej Ázii. A vidíme, že v nasledujúcich veršoch hovorí, že za toto evanjelium sa nehanbí, lebo ono je Božou mocou pre všetkých, ktorí veria. Tento pojem, určite evanjelium, sa nenachádza u všetkých evanjelistov na začiatku spisu, ale máme ho na začiatku Markovho evanjelia. Markov evanjelium, ako vidíte na obrázku, je to obrázok z Vatikánskeho kódexu, čiže je to celé evanjelium a celý nový zákon zo 4. storočia, ktorý bol prepisovaný. A práve tieto prvé riadky v gréčtine sú tieto riadky, ktoré my čítame na začiatku. Začiatok evanjelia Ježiša Krista, Božieho syna. Je isté, že autor tohto evanjelia tým nemyslel spis ako taký. Nemyslel knihu, začiatok knihy. Ale ak si pozrieme na nasledujúce verše, ktoré máme v prvej kapitole, vidíme, že sám Ježiš hlása Božie evanjelium. Máme u Marka v 1. kapitole 14. 15. verš. Ježiš ohlasuje, naplnil sa čas, priblížilo sa Božie kráľovstvo. A vyzýva tu ľudí k obráteniu, k metanoji, k zmene zmýšľania a k tomu, aby uverili tomuto radosnému posolstvu, tejto dobrej zvesti. Tá dobrá zvesť spočíva vlastne v tom, že Boh je blízko. Božie kráľovstvo sa priblížilo. My vieme, že Božie kráľovstvo sa priblížilo práve v Ježišovi Kristovi, ako v jeho osobe. Čiže dobrá správa je osoba Ježiša Krista. A toto chápanie potvrdzuje aj formulácia, ktorú nachádzame v tomto prvom verši. Evanjelium Ježiša Krista. Ježiša Krista je vlastne gramatický tvar, je to genitív. A má dvojakú funkciu. Môže byť chápaný ako podmetový genitív. A vtedy evanjelium rozumieme ako posolstvo, ako učenie Ježiša Krista. Ježiš je podmet, je hlásateľ. Ale môžeme tento genitív interpretovať aj ako predmetový. To znamená, že evanjelium, čiže radosnou zvesťou, je osoba Ježiša Krista a vlastne to, čo on učí, je to evanjelium o Ježišovi Kristovi. Skutočne, autor je Ježiš Kristus a Ježiš Kristus je zároveň obsahom. Evanjelia sú rozprávaním o Ježišovi, o jeho živote, o jeho učení. Ich napísanie nebolo motivované túžbou podať informácie, poskytnúť nejaké informácie o historickom Ježišovi, čo sa stalo. Toto môžeme vidieť v poslednom verši, alebo teda na konci Jánovho evanjelia, ktorý hovorí, toto je napísané, aby ste verili, že Ježiš je Mesiáš, Boží syn, aby ste vierou mali život v jeho mene. Čiže cieľom evanjelií, a myslím si, že z Jánovho evanjelia ich môžeme aplikovať aj na synoptické evanjelia, cieľom je vlastne posilniť vieru a vlastne otvoriť týchto ľudí ku prijatiu života, ktoré sa ponúka v Ježišovi Kristovi. Tak ako som spomenula, termín evanjelium bol použitý na písomné zaznačenie rozprávania až v 2. storočí a urobil takto Justin Mučeník. Nazval prvýkrát spisy o Ježišovi, ktoré nazýva Pamäti apoštolov, ktoré sú nazývané evanjelia. Vidíme tu, že už je použitý evangelia, je použitý plurál. Čiže hovorí už tu aj o pluralite evanjelií. Nie je to už iba jedno evanjelium. A cirkev takto skutočne zachovala nám 4 kanonické evanjelia. Čiže takto sa z ohlasovaného slova o Ježišovi Kristovi stáva aj spis. Tento pojem je použitý ako na určitý literárny druh, ktorý je odlišený od ďalších novozákonných spisov, čiže od listov, od apokalipsy alebo od skutkov. A v tejto zmene chápania a používania slova evanjelium je zahrnutý aj celý proces, ktorý prebehol od ohlasovaného slova k evanjeliu ako k spisu. A mohli by sme ho tak v zjednodušenej forme rozdeliť do 3 štádií. Ako vlastne tieto evanjelia ako spisy vznikali. Čiže prvý bod, alebo prvá fáza, štádium, je priama skúsenosť apoštolov a ústna tradícia. Tu by sme mohli zahrnúť vlastne do prvej tretiny prvého storočia. Čiže to vlastne vôbec život Ježiša a prvých apoštolov, ich skúsenosť s Ježišom a už za čas účinkovania oni boli poslaní podieľať sa spolu s Ježišom na ohlasovanie Božieho kráľovstva. Marek v 3. kapitole 14. verši hovorí, že Ježiš si ustanovil 12, aby boli s ním,
aby ich poslal kázať. Čiže už tu vidíme túto dynamiku a vidíme, že nielen 12, ale aj 72 učeníci boli poslaní. Takto sa títo apoštoli, ktorí s Ježišom chodili a boli s ním počas verejného učinkovania, stali očitými svedkami nielen jeho pôsobenia, konania, jeho slov, ale hlavne jeho smrti a zmŕtvychvstania. A toto posolstvo odovzdávali ďalej. Ich ohlasovanie je ohlasovaním viery. Musíme si uvedomiť, že na začiatku ohlasovania, alebo pri vzniku cirkvi, čiže na Turíce, apoštoli nemali iné spisy, nemali žiadne spisy novozákonné. To, čo mali, boli spisy starého zákona. Ale od tohto momentu apoštoli začali vysvetľovať starý zákon cez prízmu zmŕtvychvstania Krista. Vlastne zmŕtvychvstanie Ježiša bolo, dá sa povedať, takou istotou a bolo takým základom ohlasovania. Postupne sa k tomu pridávali aj výroky Ježiša, ktoré sa tradovali, určite aj slova, skutky, uzdravenia alebo podobenstva. A pomaly postupom času tieto výroky Ježiša získali závažnosť Božieho slova. Čiže prvé to bolo ohlasovanie, ale postupne dostali závažnosť takú, ako mali starozákonné spisy. Nesmieme zabudnúť na to, že to prvé spoločenstvo, pre prvé spoločenstvo bolo veľmi dôležité ten fakt, že poznali historického Ježiša. Poznali jeho skutky, jeho slova a to sa stalo východiskom viery. Môžete si spomenúť aj na prvý list Jánov, hneď opäť prvý verš, ktorý hovorí, že zvestujme to, čo sme počuli, čo sme na vlastné oči videli a čo sa naše ruky dotýkali. Zvestujme vám tento život. A tu vlastne toto ústne ohlasovanie pokračovalo ďalej. Evanjelium a radosná zvesť sa šírilo vo viacerých prostrediach. Samozrejme, ako sa evanjelium šírilo a pribúdali kresťania, organizovali sa kresťanské spoločenstva, ktoré sa rozrastali a tieto potrebovali formulovať svoju vieru, vieru v Ježiša Krista. Takto vlastne jedna z tých prvých foriem, kde sa odavzdávala tradícia o Ježišovi, bola katechéza v tých prvých spoločenstvách. Ale určite ním boli aj liturgický kontext. Napríklad pri slávení Pánovej večere sa určite tradovali slova o ustanovení Eucharistie. A možno aj iné texty alebo state Evanjelia, ktoré máme zaznamenané a ktoré hovoria o slávení Ježiša, o stolovaní, sa možno tradovali práve pri liturgickom slávení Pánovej večere. Ďalším takým dôležitým aspektom v prvotnej cirkvi bolo misijné kázanie. Musíme si uvedomiť, že misijné kázanie nebolo chápané ako súkromná záležitosť. Keď si spomnete na skutky apoštolov, 13. kapitolu, tam učeníci sa modlia, postia a vkladaním rúk sú poslaní ohlasovať, Pavol a Barnabáš ohlasovať evanjelium. Samozrejme, ako prvé kresťanské spoločenstva vznikali, nastávajú tam aj určité krízy a prichádzajú napätia zvonku, ale aj znútra komunity. A preto prichádza aj k určitým polemikám. Aj tieto sa dostávajú do tradície. Do tradície, ktorá sa odovzdáva v tomto spoločenstve, kde títo hlásatelia evanjelia odovzdajú ten postoj a snažia sa ponúknuť vlastne postoj Ježiša Krista. Takže ohlasovanie evanjelia potom pomaličky prekročilo aj hranice Palestíny, Jeruzalema, Palestíny a dostáva sa až do Malej Ázie, do diaspory, potom aj do Ríma. Čiže musíme si uvedomiť, že tá radosná zvesť, to evanjelium, sa stretáva s novými výzvami. Tieto výzvy spočívajú v tom, že ak má tá radosná zvesť byť prijatá, musí byť ponúknutá týmto novým poslucháčom, štýlom a slovníkom, ktorý je im známy, tak, aby mohli tú radosnú zvesť prijať. Čiže musela byť preformulovaná. Či to boli poslucháči zo židovstva, alebo nie. Keďže skutočne sa stretlo evanjelium, alebo ohlasovanie evanjelia, aj v tomto pohanskom svete, kde teda boli noví poslucháči, ktorí nepoznali židovské tradície, židovskú kultúru. Ani zvyky, ani náboženstvo. Čiže toto si vyžadovalo novú formuláciu, nový slovník, nový štýl sprostredkovania evanjelia. V tomto čase pravdepodobne vznikali práve tieto prvé menšie písomné pramene. Čiže boli zaznamenané Ježišové výroky, Ježišové zázraky, Ježišové podobenstva. A ústna tradícia pokračovala ďalej a práve to ústne ohlasovanie spolu s tými menšími písomnými zbierkami boli kontextom pre vznik evanjelií v ich konečnej forme. Čiže štyri kanonické evanjelia vznikli v rokoch 65 až 100.
A táto konečná forma je pripísaná dvom apoštolom, Matúšovi a Jánovi, a dvom spolupracovníkom apoštolov, Lukášovi, spoločníkovi Pavla a Markovi, spoločníkovi Petra. Títo autori už neboli očitými svedkami. Čiže táto tretia fáza, môžeme povedať, že zodpovedá asi tretej tretine prvého storočia. Čiže je to už druhá, niekedy až tretia generácia. A keďže neboli očitými svedkami, toto výslovne zaznamenáva aj úvod, teda prolog ku Lukášovmu evanjeliu. A tento prolog aj veľmi pekne zachytáva tieto tri fázy, o ktorých sme teraz hovorili, ako asi vznikalo, hoci sú to fázy zjednodušené, asi ako vznikali tieto písomné evanjelia a vôbec táto konečná forma, akú ju máme my dnes. Čiže tento prolog hovorí toto. Už mnohí sa pokúsili záradom vyrozprávať udalosti, ktoré sa u nás stali. Ako nám ich odovzdali tí, čo ich od začiatku sami videli a boli služobníkmi slova. Preto som sa aj ja rozhodol, že títo vznešený Teofil po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku verne rad radom opíšem, aby si poznal spoľahlivosť učenia, do ktorého ťa zasvetili. Čiže máme tu opísané tieto tri fázy a tiež cieľ, s ktorým tento evanjelista chce napísať toto svoje dielo, evanjelium, a dá sa povedať, že je to dielo v dvoch zväzkoch, keďže Lukášovi sú pripísané aj evanjelium, aj skutky apoštolov, ako to vidieť aj potom z prologu k skutkom apoštolov. Čiže máme tu zachytené, že sú opísané udalosti, ktoré sa stali, ako nám ich odovzdali tí, čo ich od začiatku sami videli, čiže očití svedkovia, tí, ktorí sa zúčastnili, ale boli aj služobníkmi slova. Čiže tí, ktorí boli očitými svedkami, boli aj zároveň ohlasovateľmi. Ale okrem týchto ohlasovateľov sú tu mnohí, ktorí sa pokúsili záradom vyrozprávať tieto udalosti. Čiže okrem tých očitých svedkov boli iní a pravdepodobne tým vyrozprávaním sa tu nemyslí už iba čisto ústne ohlasovanie. Ale keďže autor tohto evanjelia hovorí, že on sa rozhodol po dôkladnom preskúmaní všetkého od počiatku verne rad radom opísať znova tieto udalosti. Znamená, že mal k dispozícii asi už aj nejaký písomný materiál, ktorý takto mal preskúmať a zoradil ho on sám. A kvôli čomu? Venuje ho alebo adresuje vznešenému Teofilovi. Teofil by sme mohli povedať, že je takým prototypom každého kresťana alebo každého človeka, ktorý sa rozhodoval nasledovať Ježiša Krista. A máme tu veľmi zaujímavé, aby si poznal spoľahlivosť učenia, do ktorého ťa zasvetili. Táto zaujímavosť je, že teda Teofil už vie niečo o kresťanskom učení. Ale to, prečo je mu venovaný tento spis, prečo evanjelista znovu napíše toto evanjelium, je vlastne preto, aby ho upevnil vo viere, aby ho povzbudil, aby takisto Teofil, ako aj každý ďalší čitateľ a poslucháč, mohol dať túto odpoveď viery. Takže môžeme povedať, že evanjelista alebo aj evanjelisti zozbierali, prepracovali a odovzdali tradíciu, ktorá existovala v spoločenstve. Na jednej strane sú kompilátormi tradície, ktorá má pôvod u samotných Ježišových učeníkov a ktorá bola následne uchovávaná a spracovaná v postpaschálnej komunite v spoločenstve. Z toho hľadiska sú evanjelisti hovorcami prvokresťanských spoločenstiev, ku ktorým patrili. Ale na druhej strane sú aj pravými autormi, keďže tento materiál, ktorý oni mali, túto tradíciu, spracovali svojim vlastným štýlom, vlastným spôsobom, urobili jej výber, usporiadali tento materiál. Čiže každý evanjelista zorganizoval tento materiál o Ježišovi spôsobom, aký zodpovedal duchovnej potrebe tohto cirkevného spoločenstva, ale to usporiadanie určite tiež reflektovalo jeho osobnú skúsenosť s Ježišom Kristom. Čiže tak, ako sa on, tieto zážitok jeho osobnej viery. Čiže aj tieto slova, ktoré máme, že autor evanjelia sa snaží verne rad radom opísať to, čo sa stalo, nemôžeme ich vzťahovať na chronologické opísanie udalosti. Nejde o tom, že to bude to, čo sa stalo radom. Toto opísanie je skôr teologickým usporiadaním udalosti. Čiže je tam daná určitá optika, s ktorou tento evanjelista predkladá toto posolstvo o Ježišovi Kristovi svojmu spoločenstvu. Pripomeniem ešte, že formácia evanjelií práve medzi týmito rokmi 65 a 100 zodpovedá rozvoju prvotnej cirkvi, v ktorej veľkú úlohu zohrali dve dôležité udalosti. Prvá z nich je zničenie druhého chrámu, ktorá sa udiala v roku 70 po Kristovi Rímanmi, ktorí prichádzajú do Jeruzalema a zničia druhý chrám. A
tým vlastne bolo aj nejako možno urýchlené oddelenie kresťanstva od židovstva, od synagógy. Určite to bol postupný prechod, čiže nemôžeme si predstaviť, že tí, ktorí uverili Kristovi, už nemali nič spoločné so židovstvom. Čiže tento proces bol postupný a určite potom to oddelenie od synagógy prinieslo, alebo malo za následok pre kresťanov aj stratu určitej právnej ochrany. Čiže kresťanstvo nebolo ešte náboženstvo štátom uznané vtedy, alebo teda rímskou ríšou uznané. Takže tu sa dostávame k problému synoptickej otázky, keďže sme videli, že mnohí sa pokúsili vyrozprávať tieto udalosti a aj nám cirkev zachovala 4 kanonické evanjelia. Čiže zachovala sa táto pluralita a my máme evanjelia podľa Matúša, Marka a Lukáša, ktoré majú veľmi veľa spoločného materiálu, ale majú aj určité rozdiely. Navzájom úzko súvistia a pravdepodobne v tej konečnej fáze, ktorú sme videli, bol nejaký úzky súvis medzi nimi, medzi to určitá literárna náväznosť jedného spisu na druhom, ako vznikali. Takže, čo rozumieme pod týmto pojmom synoptická otázka? Synopsa pochádza opäť z gréckeho slova synopsis, ktoré sa skladá z predložky syn spolu s a z opsis, čo znamená pohľad alebo videnie. Čiže mohli by sme povedať, že synoptická otázka v synoptickej otázke ide o spoločný pohľad na 3 evanjeliá alebo prehľad 3 evanjelií spolu. Pozrime sa teraz v tomto momente na tieto synoptické evanjeliá, najprv tak schematicky, akoby z takej vtáčej perspektívy z vrchu, čo majú spoločné a tiež na ich takú osobitosť. Čiže máme evanjelium Matúša, Marka, Lukáša. A už vlastne podľa týchto veršov vidíte, že Marek je najkratším evanjelium 661 veršov približne. A chcela by som tu upozorniť, že alebo pripomenúť, že to rozdelenie evanjelií na kapitoly a verše je staršieho dátovania. V tých prvých storočiach celé tieto spisy boli opisované ako jeden celok. Takže toto Markové evanjelium má mnoho paralel evanjeliu Matúša a Lukáša. Máme tradíciu, ktorá je spoločná vo všetkých evanjeliách. Čiže všetci traja evanjelisti opisujú niektoré udalosti, ale aj keď medzi nimi nájdeme určité rozdiely. Jedná sa okolo 330 veršov. Potom máme tradíciu, ktorá je spoločná pre Matúša a Marka. Ďalšia asi 100 veršov obsahuje tradícia spoločná u Lukáša a u Marka. Ale máme potom tradíciu asi 230 veršov, ktorá je spoločná pre Matúša a Lukáša. Okrem tejto spoločnej tradície, či medzi všetkými troma, alebo medzi dvoma evanjelistami, máme určité state, ktoré sú napísané iba v jednom z týchto evanjelií. Takže táto je veľmi obširná u Lukáša, je to asi okolo 490 veršov. A môžete si spomenúť napríklad na podobenstvo o milosrdnom Samaritánovi, podobenstvo o milosrdnom otcovi a marnotratnom synovi, alebo rozprávanie o učeníkov na ceste do Emaus. Všetky tieto rozprávania sa nachádzajú iba u Lukáša. Nenájdeme ich o ďalších dvoch. Tak ako Matúš opisuje posledný súd v 25. kapitole, takéto rozprávanie nenájdeme ani u Lukáša, ani u Marka. A napríklad uzdravenie slepého v Betsaide, to máme zachytené iba v Evanjeliu podľa Marka. Takže každý z nich má aj vlastnú tradíciu, aj keď vidíme, že pre Mareka sú to veľmi málo, je to nejakých okolo 50 veršov, veľmi malá časť. Čiže značná časť Markovho evanjelia má spoločné tradície s ďalšími dvoma evanjeliami. Takže z tohto vystávajú mnohé otázky. Mnohí biblisti sa teda pýtali, ako je to možné, že je toľko spoločného materiálu a prečo tieto niektoré state, ktoré sú prítomné u všetkých troch vo všetkých troch evanjeliách, nie sú aj značné rozdiely, keď sa čítajú spolu. Alebo prečo určité state sú vložené do iného kontextu, sú ináč zoradené. Nejdú aj v jednom, aj v druhom, aj v treťom evanjeliu rovnako. Prečo ako vysvetliť napríklad tie zmeny detailov, alebo prečo iba Matúš a Lukáš zaznamenávajú rozprávanie o narodení a o detstve Ježiša. A tiež so značnými rozdielmi. Čiže práve tieto otázky sú tým synoptickým problémom, na ktorý sa pokúšali biblisti a teológovia zodpovedať. A prvým z nich bol nemecký teológ Chris Bach, ktorý zostavil prvú synopsu na konci 18. storočia.
Počas viac ako dvoch storočí sa tieto spomínané otázky stali takým vychádzajúcim bodom pre mnohé teórie alebo mnohé hypotézy o zrode evanjelií a tiež o vzájomnom literárnom vzťahu medzi týmito evanjeliami. Pre krátkosť času my si predstavíme jednu z týchto hypotéz, ktorá je stále všeobecne prijímaná a volá sa hypotéza dvoch prameňov. Tak ako ste už videli, že Markové evanjelium je veľmi spoločné pre týchto ďalších dvoch evanjelistov, Matúša a Lukáša. Preto podľa tejto hypotézy je to najstarší evanjelium, z ktorého práve Matúš a Lukáš čerpali ako z prvého prameňa. Vieme, že približne Matúš reprodukoval asi 80% Markovho evanjelia a Lukáš asi 65%. Ale keď si predstavíte ten graf, ktorý sme pred chvíľočkou videli, mali sme tam asi 230 veršov, čiže jednu časť tradície, dosť veľkú, asi 20% Matúšovho a Lukášovho evanjelia, ktoré majú iba oni. Teda otázka je, z čoho čerpali? Je veľmi jasné, že nemohla to byť taká veľká časť evanjelia a podobná u oboch evanjelistov, nemohla byť iba z ústneho ohlasovania. Čiže museli existovať nejaké tie písomné dokumenty, z ktorých oni čerpali nezávisle od seba. A preto v roku 1817 nemecký teológ Schleiermacher ponúkol túto hypotézu druhého prameňa, ktorý sa bola to zbierka Ježišových výrokov a nazvali ju značkou Q od nemeckého slova Quelle, prameň. A je to vlastne hypotetické vysvetlenie, keďže táto zbierka týchto výrokov sa nám nikdy nezachovala. Určite vieme, že Matúš a Lukáš mali aj svoje vlastné pramene, z ktorých čerpali, kde je vlastne tá osobitosť týchto evanjelií. Vysvetlenie zostáva naozaj iba hypotetické, keďže zbierka týchto výrokov sa nikdy nenašla, aj keď exegeti alebo biblisti sa na základe spoločného materiálu u Matúša a Lukáša pokúsili zostaviť tento stratený dokument a hovoria, že pravdepodobne obsahoval práve výroky Ježiša, jeho reči a podobenstva. Problém ostáva, keď je otvorený, ak si povieme, kto bol autorom takéhoto dokumentu, alebo pre akú komunitu bol napísaný. Prečo napríklad ostáva ten problém, kde všetci traja evanjelisti majú nejaký príbeh, ale Matúšové a Lukášové vysvetlenie stojí proti Markomu. Keďže čerpali z Marka, je to opäť otázne. Čiže môžeme povedať s určitosťou, že tento literárny proces vzniku evanjelií bol oveľa komplexnejší, oveľa spletitejší, než ho predstavuje táto jedna schéma. Takže teraz si môžeme práve túto synoptickú otázku podobnosti rozdielov osobitostí synoptických evanjelií približiť na konkrétnom texte. A ja som vybrala ako jeden z týchto textov, tak ako aj niesla názov táto naša prednáška, vybraný text zo synoptických evanjelií, text, ktorý sa nachádza u všetkých troch evanjelistov. Je to rozprávanie o Ježišovi v Nazarete, v synagóge. Nachádzame ho u Marka, 6. kapitola, 1. až 6. verš, u Lukáša, 13. kapitola, 53. až 58. verš a u Lukáša, 4. kapitole, 14. až 30. verši. Už ako na prvý pohľad vám udrie do očí, že to zoradenie tejto tradície je iné. Keďže Marek má iba 16 kapitol a vidíme, že práve táto stáť je vložená do 6. kapitoly, čiže dá sa povedať, že už v nejakej takej pokročilej fáze Ježišovho verejného účinkovania, keďže Ježiš bol v Markovom evanjeliu, sa začína vlastne už v 1. kapitole verejné účinkovanie krstom Ježiša v Jordáne. Čiže hneď začína Ježiš svoje verejné učikovanie. Toto vystúpenie v Nazaretskej synagóge je až v 6. kapitole a predchádza ho povolanie apoštolov, uzdravenia, polemiky s farizejmi a tiež aj isté odmietnutie ohlasovaného posolstva. Podobne je to aj u Matúša, ale môžeme už vidieť teraz práve zoradenie týchto troch evanjelií vedľa seba a vidíme, že tento prvý úvodný verš u Matúša hovorí, že keď Ježiš skončil tieto podobenstva, odišiel odtiaľto. Čiže týmto veršom Marek prepája túto stať, ktorú budeme spomínať zo synagógy, s tým, čo predchádza. Marek tam vložil celú stať rečí podobenstiev. Celá 13. kapitola, podobenstva o Božom kráľovstve, horčičnom zrku, o kukoli a pšenici, o kvase a tak ďalej. Ale máme potom Lukášové evanjelium, ktorú vidíte značnú časť, ktorá je iná.
Čiže toto Lukášovo evanjelium sa začína, Ježiš sa v sile ducha vrátil do Galilei a chýr o ňom sa rozniesol po celom kraji. A vidíme, že Lukáš ho vkladá na začiatok svojho evanjelia. A začína týmto evanjeliom, teda touto staťou, verejné účinkovanie Ježiša Krista. V 3. kapitole je opísané účinkovanie Jana Krstiteľa a krst Ježiša. V 4. kapitole tie začiatočné verše opisujú Ježiša na púšti a pokušenia. Čiže Ježiš v sile ducha, toho ducha, ktorým bol pokrstený, sa vráti späť a začína ohlasovanie. Vidíte tu vlastne aj podobnosti. Učenie v synagóge, prišiel do svojej vlasti, kdežto Lukáš hovorí o tom, že sa vrátil do Galilei a ohlasoval v synagógach, čiže vo viacerých, ale prišiel aj do Nazareta. Čiže okrem tých iných miest v Galilei prichádza aj do Nazareta. Sobotu vlastne je to tradícia, ktorú má aj Marek, ale vidíme, že to učenie v synagóge sa stáva širším. Čiže nielen, že Marek to vklada na začiatok svojho evanjelia ako určité programové vyhlásenie Ježiša, ako na začiatku niečo veľmi dôležité, ale aj ho rozširuje, lebo hovorí, že keď vošiel do synagógy, vstal, aby čítal. A dali mu spis proroka Izajaša. A tu vlastne vkladá Lukáš celú stať, ktorá je iba u Lukáša. Máme tu celý citát z proroka Izajaša. Potom knihu zatvorí, vráti ju a sadne si a všetci čakajú, čo sa stane. A Ježiš im povie, dnes sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Nasleduje časť, ktorá je opäť spoločná pre všetkých troch, s malými rozdielmi. Máme opäť údiv, ktorý týchto ľudí, ktorí ho počúvajú. S údivom hovorili, skadial to má tento. Máme údiv aj o Matúša a máme, že ľudia sa divili milým slovám Ježiša, ktoré zaznamenal Lukáš. Takže teraz vidíme, že tento údiv je spojený s múdrosťou a so zázrakmi aj u Matúša, aj u Marka. Samozrejme, to vyjadrenie je trošku iné. Všimnite si aj rozdiel, akým hovorí o Ježišovi Marek. Hovorí, že je tesár. Matúš už hovorí, že je tesárov syn, ako keby to chcel trošku zmierniť. A u Lukáša máme, že Vary to nie je Jozefov syn. Čiže každá jedna formulácia je už iná. Matúš a Marek spomínajú aj bratov a sestry, ktoré sú v Nazarete. A veľmi zaujímavé zakončenie, ktoré chýba u Lukáša je, pohoršovali sa na ňom. Toto vlastne u Lukáša nie je. Čiže je to nejaký údiv, ktorý u Marka a Lukáša sa spája s takým skepticizmom, s pohoršením. Ale Lukáš práve na túto otázku nadviaže ďalej opäť vlastný text, ktorý nemá ani Marek, ani Matúš. Ale môžeme si všimnúť, že je tam určitá podoba a určité prevrátenie, určitá inverzia dvoch prvkov, ktoré sa tu nachádzajú. Čiže Ježiš aj u Mareka, aj Matúša pokračuje ďalej slovami alebo výrokom o tom, že prorok nie je uctený vo vlastnej vlasti. A Marek tu hovorí o vlasti, o príbuzných a o dome. Opäť vidíme, že Matúš ako by to chcel trošku zmierniť a vynechá týchto príbuzných. Má iba vlasť a jeho dom. Kdežto tento citát trošku zmenený máme u Lukáša a vidíme, že ani jeden prorok nie je vzácny vo svojej vlasti. Takže opäť potom máme tu zázraky a Marek je veľmi taký radikálny, hovorí, nemohol tam urobiť nejaký zázrak. Aj keď potom spomenie, niekoľkých uzdravil. Matúš hovorí o tom, že pre neveru tam neurobil veľa zázrakov. Čiže nevera, ktorá sa u Mareka nachádza až neskôr a hovorí sa, že Ježiš sa čudoval ich nevere, stáva sa u Matúša takým dôvodom, prečo vlastne Ježiš neurobí veľa zázrakov. A keď si všimneme u Lukáša, vidíme, že tento prvok zázrakov sa stáva priamo v rečou Ježiša. Nehovorí sa to priamo zázrak, ale je to vložené ako keby určitou výčitkou. Ježiš začína príslovím, lekár lieč seba samého. Počuli sme, čo všetko sa stalo v Kafarnaume, urob to aj tu vo svojej vlasti. Čo očakávajú ľudia, keď toto povedia? Očakávajú znamenie, očakávajú zázrak, ktorý bol v Kafarnaume urobený. A opäť Ježiš vlastne pokračuje tento svoj výrok o prorokovi, ktorý nie je vítaný vo vlasti a udáva príklad o dvoch prorokoch, o Eliášovi a o Elizeovi, ktorí prichádzajú k cudzincom. Eliáš do Sidonu, k vdove zo Sarepty a tiež Elizeus do Sýrie a uzdraví Námana. Čiže tieto dva príklady zo Starého zákona sa vlastne stávajú takým nosným momentom, kde vyvolajú veľmi silnú reakciu a veľmi silný hnev, ktorý
vlastne vyústí až do určitej túžby zabiť Ježiša. Vyženú ho, aj keď tajomne končí tento text, ale Ježiš prešiel pomedzi nich a odišiel. A my sa tu teraz môžeme spýtať, že vo všetkých troch týchto evaniliách, ako to máme, povedali sme, že to umiestnenie u Lukáša je na začiatku. Nemohol Lukáš nejako ináč začať toto evanilium, ale neúspechom? Ježiša predstaví ako určitého neúspešného hlásateľa. Prečo to takto urobí? Čiže máme tu tento programový text a celá táto štruktúra toho textu, ktorú sme teraz videli, nám môže priblížiť ten teologický odkaz evanjelistu, ktorý je. Čiže keď si pozrieme, ako je štrukturovaný tento text Lukáša, uvidíme, že má úvod, ktorý sme hovorili o tomto chýre. V závere Ježiš, ktorý odchádza z Nazareta, a v strede stoja také tri bloky, ktoré hovoria o konaní Ježiša a o reakcii ľudí. Čiže Ježiš číta proroka Izajáša a ľudia reagujú očakávaním. Oči sú preté na neho. Potom Ježiš vysvetľuje text a ľudia sa mu divia a pýtajú sa, bari to nie je Jozefov syn. A posledný hovorí o odmietnutí lekára a proroka a reakcia je hnev až násilie, ktorým ho vyvedú von. Takže táto štruktúra nám nejako odhalí tú dynamiku, to, čo chce evanjelista, na čo chce poukázať. Že tak Ježiš ako jeho posolstvo, ohlasované slovo, sa stretlo práve s určitou touto dynamikou, s očakávaním, nádejou, ale potom aj s určitým skepticizmom, neprijatím a vyvrcholilo až do určitého násilia. Keď sme spomínali tieto prvé časti, tu vidíme, čo je dôležité pre Lukáša. V tejto prvej časti je opísaná misia Ježiša. Ako sa Ježiš predstaví? Práve cez citát z proroka Izajáša. Máme tu veľmi peknú symetriu v 16. a 17. verši a v 20. Vidíme, že Ježiš najprv vstal, potom mu podali knihu a potom ju on otvoril. A potom máme, že ju zvinul, vrátil ju sluhovi a sadol si. Čiže tieto tri momenty idú veľmi pekne symetricky a v strede vlastne nás vovádzajú práve, aby sme si všimli túto centrálnu pozíciu tohto textu z proroka. Kvôli čomu? Je tu práve duch pána, je nado mnou, preto ma pomazal a poslal ma hlásať evanjelium chudobným. Čiže ohlási túto radosnú zvesť. Ježiš takto začína svoju misiu, je pomazaný duchom, týmto duchom, ktorého prijal v krste, kde bol pokrstený v 3. kapitole. A to, čo je dôležité, má ohlásiť radosnú zväz chudobným. Práve to ohlásenie, dá sa povedať, že sú to 4 infinitívy. Hlásať, oznámiť, prepustiť, ohlásiť. Tieto 3, ako keby sa dalo povedať, že konkretizujú to ohlásenie evanjelia chudobným. Chudobný, prepustený, títo zajatí, prepustení na slobodu, utláčaní, majú veľmi dôležité miesto v evanjeliu Lukáša aj v nasledujúcich kapitolách. A keď si všimneme, ako Lukáš pracuje s textami, ktoré pozná, tiež nás vlastne prekvapí jedna vec. Podali mu zvitok Izajáša, z ktorého on číta, ale vidíme, že vlastne u Izajáša v gréckom texte, v Septuaginte, nachádzame obviazať zlomených srdcom, ktoré Lukáš vynecháva. Lukáš tento text nemá. Ale naopak vlastne pridá ďalší text utlačaných pripustiť na slobodu a my tento text nájdeme u Izajáša v 58. kapitole. Čiže Lukáš sa cítil slobodný pracovať aj s týmto textom. Asi kvôli čomu vlastne skutočne to, čo je pre neho dôležité, zajatých prepustiť, utlačaných prepustiť na slobodu a ohlásiť pánom milostivý rok, v jubilejnom roku boli opäť prepustení na slobodu otroci. A tým pádom vidíme, že sloboda bola veľmi takou dôležitou témou pre Lukáša, veľmi vzácnou Lukášovi. Potom vlastne po tomto máme jeden veľmi dôležitý moment, rozhodujúci. Keď knihu zvinul, vidíme, že oči všetkých sa v synagóge upreli na neho. A my si môžeme povedať, že skutočne je to dôležité, ako sa niečo začne. Poďme, keď to nemá dobrý začiatok, veľakrát to nemá dobrý koniec. Alebo má to svoje dôsledky. Čiže tu je také niečo rozhodujúce a Ježiš im hovorí, nie sa splnilo toto písmo, ktoré ste práve počuli. Grécky text je veľmi zvláštny. Hovorí, že naplnilo sa toto slovo vo vašich ušiach. Čiže
To, čo počujete, čo je uši a počúvanie, je opäť jedna z tém veľmi dôležitých. A keď si predstavíme práve ten prolog, ktorý sme počuli, že evangelista píše a obracia sa na Teofila, ktorého chce nejako potvrdiť práve v tejto viere, ktorú prijal, a ukázať mu spoľahlivosť učenia, chce mu ukázať aj, čo je charakteristické pre učeníka, pre apoštola Ježiša Krista. Je to práve počúvanie Božieho slova, ale je to počúvanie, ktoré je uskutočňujúcim počúvaním. Čiže to, ktoré skutočne sa stane životom. A vo verši 22. máme zaujímavé vlastne to, čo sme už videli. Divili sa milým slovám. Čiže dá nám to práve tú takú atmosféru toho prijatia. Zdá sa, že sú udivení, ale pozitívne. Tiež to 23. verš je tam taký zlom. A nevieme prečo, ale vidíme, že čo hovorí Ježiš, vyvolá vlastne inú reakciu. Ježiš vlastne ich istým spôsobom obviní. Z toho, že neprijali lekára, hovorí, určite mi poviete, lekáč lieč sám seba. A práve tá túžba po znamení a po určitých zázrakoch, ktoré v týchto ľuďoch sú. Ako keby sme mohli povedať, že v Nazarete si ľudia robili taký nárok na svojho rodáka. Prečo nie u nás, ale v Kafarnaume. Ale už keď v Kafarnaume, tak urob aj u nás tieto znamenia. Ale Ježiš, dá sa povedať, že tu reaguje vo veľkej zodpovednosti. Čiže stojí a konfrontuje sa s týmto očakávaním týchto ľudí s veľkou slobodou. Nenechá sa vtiahnuť do nízkych záujmov týchto ľudí a neprispôsobuje svoje slova, svoje hlásania ich očakávaniam. Naopak, ponúka im oveľa viac. Ukáže im, že tie horizonty sú oveľa širšie a že Božie kráľovstvo, záujem Božieho kráľovstva je oveľa širší. A to Božie slovo má byť ohlasované všetkým. A dáva za príklad práve týchto dvoch prorokov, ktorých sme videli, lebo toto je nosná téma celého diela Lukáša, Evanjelia a skutkov apoštolov, že jeho evanjelium a Božie slovo sa má dostať takisto k Židom, ale aj ku všetkým ľuďom. A vlastne práve toto sa stalo. Ježiš odchádza na začiatku svojho evanjelia. Mohli by sme povedať s neúspechom a je to možno také prefiguratívne pre to, čo sa s Ježišom stane. Že na konci evanjelia je ukrižovaný. Ale je aj Ježiš, ktorý bol vzkriesený, vstal z mŕtvych. A úvod do druhého diela, do skutkov apoštolov, práve hovorí o tom, čo sa stalo s Božím slovom. Božie slovo, ktoré bolo odmietnuté, má svoju vlastnú silu. A tu vidíme, že v skutkoch apoštolov, v duchu svetom, apoštoli majú byť svedkami. A to nielen v Jeruzaleme, ale v celej Judei a v Samarii, až po samý kraj sveta. Takže toto môžeme vidieť ako práve tento teologický odkaz, ktorý svojim vlastným usporiadaním materiálu nám ponúka evangelista Lukáš. A ja na záver by som vám len chcela popriať sebe aj vám, aby sme aj my boli týmito učeníkmi a apoštolmi, ktorí dokážu počúvať to Božie slovo, dokážu ho uskutočňovať a dokážu byť skutočne autentickými svedkami Božieho slova v dnešnom svete. Ďakujem za pozornosť.